No tak tu už úplne blato. Skúsim pozrieť ešte tú mapu. No táto cesta úplne končí. Ďalej už není značená. Ideme len po vrstevnici. Ale neuveriteľne blata tu je. Trošku sa mi dozaj lepí. Shit. Zákaz vstupu, súkromný pozemok. Ale to je zarastené. Počkaj, ale jakého vstupu? Aha, aj peši. Ale však sú tu koleje od auta. Na tejto ceste nemáme čo robiť. Fuck. Dobre, aspoň tu nikto nie je. Poďme po pravej strane. Tam máš vľavo tie vetvičky. Toto je riadne veľa blata. Ty vole, no sme tu. Kde? Však pri vysielači. Čo sa deje? No, po stopu môže mať medveď. To je asi moc veľké, že? No, tyčka. To je krása. Máš len ISO 200 inak. No. No, máš to bude dosť tmavé. Fú, začína nám pršať celkom. A tu iba taká prehánka v rozlohe 3 m štvorcové. Skús zachytiť tie kvapky, ide ti to? Musíš mi to nasvietiť. Takže hovoríš, že nebude ploške, nie? No, toto je fakt tá prehánka v rozlohe 3 m štvorcové. Máme túto pod toto, keď to teda bude trvať iba 3 metre. No, tak poďme. Na chvíľku teda. Ty si zober ten nižší. Driti, tam sú trne. No, toto dobre vymysleli. Možno aj prestáva. Neprší skoro vôbec. Počkaj, dám si rukavice. No, to je tam doznal. Nešmíka sa ti? Dobre. Ty, jak je krásne upevnené lanom. Po tomto lane vylezem. To môžem dať. Či mu moc verím. Ty už si za polkou, ty vole. A zase binderky. To je neuveriteľné s tými binderkami. To je sranda, ako je v podstate iba čisto centrála, oplotená aj ostňami, ale samotný vysielač je úplne v pôde prístupný. To mi vysvetlíte. No idem za tebou. Dúfam, že sa neskydám, lebo tu sú tie káble zaujímavo. No teraz idem len po takej priehradke na káble. Dobre. Si mi nechal stupačky od blata, dík. Toho sme šli. To sú jak divno tie stupačky. Ono je v podstate úplne jedno, či mám tvoje veci, alebo mám svoje. Lebo keď to rozbijem, tak či tak to budem platiť. Super, že to hovoríš zrovna, keď sme v takejto výške inak. No super. Ja som miesto stupačky teraz vstúpil na lano. Bacha na kábel, nech to neuzmeš. Dobre, budem sa snažiť. A heň pália oheň. Nasadnutie si, čo ste blázni? Čo tam není? Kytka vôbec. No a čo? Nemyslí na to, že si v takej výške. Neviem, ako to môže. Ako to tu nie je nasadnutie. A nedá sa ti za ňu už vyššie? Vážne? To je tam len upevnené len šrobami tá tyčka. To nemôžem dotýkať spadnúť len tak, že ide to zlo pravú zada sadnúť. To je nebezpečné. Mám jednu nohu na ukýtke, druhú na čo? No, jednu na klasickej reponej. Jednu na asi stojanie na anténu. To je namáhavé na ruky. Fuj, aj na nohy. Na všetko. Aj na psychiku. Jedno z lán istiacich. Na to sa dá dobre vstúpiť. Ja sa tak čudujem, že my máme takú dôveru v tomto zvare. Chápem, že zvar je silný. Tak o tom nie je pochyb, ale že tomu veríme, že to není vôbec
ale že vôbec hnilé alebo prasknuté. Inak pravidlo číslo 1. Nikdy sa nepozeraj pod seba. A čo som ja spravil? Jasné, pozrel sa pod seba. Je divné, že s tým ešte tak trasem, keď už som úplne u spodku. Dobre, už som mimo vysielača. Všade takéto, to je každých 70 cm je táto V-čková úchytka. Ale pozrite sa z tejto dolnej časti, úplne ze spodu, jak je to krásne symetricky. Toto bol prvý vysielač dneška a celkom ako dal zabrať na svaly, ale tu som zapájal dosť ruky, ako nohy. Ako to na každom vysielači, ale na tomto obzvlášť. Krásne chytenie lan. Z jednej strany, tu je druhá strana a tretia strana za mojím chrbtom. Nie, čo robíš? Ty si... Tak díky, no. V stromoch si počul to šuchotanie? Kde sú? Tu sú.